Vážení zástupcovia médií, ostatní prítomní, ďakujem, že ste prijali moje pozvanie na dnešnú krátku tlačovú konferenciu. Milí Trenčania, z tohto miesta v centre mesta, v blízkosti Váhu, stojím pred vami a s pokorou sa uchádzam o vašu dôveru v nasledujúcich komunálnych voľbách na post primátora mesta Trenčín. Desiatky rokov pôsobím vo verejnej správe, vo verejnom priestore a aj ako poslanec mesta a kraja. Ponúkam moje získané skúsenosti jak z tejto činnosti, tak z odbornej, a to vo výstavbe, stavbách a stavebnom práve. Trenčín je moje rodné mesto. Trenčín je moderné, krásne a zároveň historické mesto, jedno z najstarších na Slovensku. Má množstvo pamiatok a prírodných krás. Žilo, žije, alebo nejakým iným spôsobom pôsobilo v ňom viac osobností, ktoré by sme si mali ako Trenčania do budúcna pripomínať. Medzi tie alebo top patrí Matúščák Trenčiansky. Žil a učil, študoval u nás František Palacký. Po ňom máme pomenovanú ulicu. Miloš Alexander Bazovský, galéria. Trenčín je aj mestom športovcov, športu, Dukla, futbal. Za všetkých, tých, ktorí už není medzi nami, spomeniem Pavla Demitru, po ktorom je pomenovaný zimný štadión. Z tých individuálnych športov mi nedá nespomenúť Janka Zacharu, rodáka z Kubrej, ktorý minulý rok zomrel. Bol to olympijský víťaz ešte z roku 1952 v Helsinkách. Ivan Krajíček síce sa narodil v Žiline, ale spomínam ho preto, že u nás chodil do základnej a do strednej školy a pôsobil vo folklórnom súbore Trenčan, ktorý aj dnes vyvíja svoju činnosť. A Karol Pádivý, svetoznámy skladateľ, po ňom sme mali Pádivého Trenčína. Aj touto formou ponúkam v prípade môjho zvolenia obnovenie. Ak to rodina bude si prijať a želať, tak mesto ponúkne pomoc a Pádivého Trenčín by malo byť späť na mapu, kultúrnu mapu nielen Trenčína, ale aj Európy. Mesto sa v posledných rokoch mení, mesto sa rozvíja, mesto napreduje. Moje poďakovanie patrí aj primátorovi Rybníčkovi, ktorý oznámil, že už nebude kandidovať v nasledujúcich komunálnych voľbách a po 16 rokoch uvoľní túto pozíciu. Napriek tomu, že sme mali na niektoré veci rôzne pohľady, rôzne komunikačné, alebo ako by som to nazval, nejaké rozdiely, vždy to bolo v rovine politickej a vždy to bolo tá retorika. To k politike aj tej miestnej patrí. Úprimne, zo srdca a myslím, že mene všetkých Trenčanov mu aj touto formou prajem do jeho ďalšej etapy v živote, či už súkromnej alebo pracovnej, všetko dobré. Toto miesto som nevybral náhodou. Je to v blízkosti rieky Váh, je to miesto, kde som sa tu priamo v týchto priestoroch svojho času na starej plávárni naučil plávať. Na Váh sme chodili na pláž, na skalku, pod stavidla. Všetko bolo prístupné deťom v mojom veku, keď som vyrastal. Vtedy som aj rybárčil a tak ako vravím, prístup k rieke sme mali všetci a za rovnakých podmienok. To chcem zachovať aj pre budúce generácie, aby ten prístup a tá voľnosť a hlavne pohybové aktivity boli zachované. V tomto formou zároveň aj ďakujem Rybárskému zväzu alebo rybárom teda z Trenčína, ktorí vyčistili brehovú čiaru alebo breh na Sihoti, a myslím si, že pre Trenčanom tým vytvorili úplne nové podmienky, ktoré možno niektorí ani nepoznali. Trenčín obklopujú Biele Karpaty, je to pravá strana rieky Váh. Za mňou sú to Strážovské vrchy, ktoré ústia ku hradu lesoparkom Brezina. Lesopark Brezina v dotyku s našim hradom má čerešňový sad. Ako poslanec, ako predseda Komisie životného prostredia v roku 2014 som inicioval, aby čerešňový sad bol vyňatý z lesu a aby si zachoval svoj pôvodný ráz. Aj vďaka tomu a vďaka kolegovi poslancovi Medalovi, ktorý ma vtedy tiež podporil, a aj ostatní kolegovia poslanci
vedenie mesta a pracovníci úradu na tom zapracovali a dnes máme aj čerešňový sad ako miesto pre stretnutia, miesto pre oddych, šport, rekreáciu a mnohí si aj spomenú možno na tie svoje prvé lásky. Preto to spomínam, že životné prostredie bude jedna z priorít. Budem podporovať aktivity ľudí, ako sú napríklad Zelené hliadky alebo iné združenia, ktoré v meste pôsobia. Za mnou je vidno aj Trenčiansky hrad. Je to dominanta nášho mesta. Trenčiansky hrad patrí Trenčianskému samosprávnemu kraju a som hrdý na to, že ako poslanec zastupiteľstva, krajského zastupiteľstva som bol za ostatné roky pri všetkých jeho investíciách, pri schvaľovaní financií a podpore jeho prestavby do dnešnej podoby. Každý, kto sa už len pozrie, vidí, že sa mení. Nevidno skledník, ktorý sme tam mali. Nedávno zmizla aj plachta zo spodného nádvoria. Nádvorie sa tiež zrekonštruovalo pri Omarovej studni, to amfiteáter. Vystávali, respektíve prestávali sa kasárne. Je to nový reprezentačný priestor mesta Trenčín, pre mesto Trenčín. Južné opevnenie od Breziny vytvoril sa nový vstup, ktorý nikdy nebol. Od Čerešňového sadu je možno prísť aj tým vláčikom na kolesách, Matúščák sa volá, tiež priamo k bránam Trenčianskeho hradu. To sú všetko zmeny, ktoré vďaka symbióze mesta a kraja sa podarilo v našom meste spraviť za posledné roky. A ďalšia vec, ktorá v symbióze mesto a kraj, je Európske hlavné mesto kultúry. Budem podporovať aktivity, aby Európske hlavné mesto kultúry nebolo len jednorázovou, jednoročnou akciou, ale tie aktivity, ktoré sa ukážu ako životazdárne, trvalo udržateľné a výnimočne, úspešné, jednoducho akýkoľvek prívlastok tomu dám, tak aby mesto a aby pracovníci v kultúre, dobrovoľníci v nich pokračovali. Z niektorých priorít, ktoré mám do svojho volebného obdobia, ak by som bol zvolený, na prvom mieste z tých 5, ktoré teraz poviem, je cestný most. Cestný most, všetci dobre vieme, bolo o ňom už dosť popísané, dosť bolo povedané, a vieme, že ho treba vymeniť. A teraz už nie je otázka či, ale otázka je kedy. A keď budeme vedieť kedy, je veľmi dôležité, či budeme pripravení, či budeme nastavení na to, že sa uzavrie hlavná tepna medzi oboma brehmi rieky Váh, aby ľudia zo Zámostia sa mohli dostať sem do centra, do práce a aby tí, ktorí sú na tejto strane Váhu, sa mohli dostať na Zámostie, najmä študenti, sú tam stredné školy. Takže práca, ktorá nás čaká z hľadiska rekonštrukcie, navádzacích ciest a samotného mostu, je do budúcna veľmi dôležitá. Ako druhú vec, s ktorou prichádzam pred vás, je karta Trenčana. Karta výhod Trenčana, s ktorou síce mesto má skúsenosti, keďže ho ponúka seniorom. A ja prichádzam s tým, aby túto kartu mohli využívať všetci Trenčania. Od narodenia až po tých seniorov. Každý Trenčan, ktorý sa narodí na území mesta, respektíve bude mať trvalé bydlisko a vrátanie jeho rodičov, dostane kartu a ako štartovací bonus aj určitú finančnú pomoc, ktorá zabezpečí alebo má napomôcť tomu, že demografia mesta Trenčín sa postupne znižuje, počet obyvateľov klesá a budeme hľadať formy, ako napomôcť, aby sme tento trend zvrátili. K tomu všetkému samozrejme patrí aj bytová výstavba a podpora bytovej výstavby. Každý Trenčan bude môcť kartu použiť, či už to bude na zimný štadión, alebo to bude do športovej haly, alebo to bude na rôzne aktivity, ktoré mesto bude ponúkať. Aj touto formou sa dá budovať patriotizmus k svojmu mestu, k mestu, kde človek žije, kde prebýva a trávi najviac svoj voľný čas. Ako tretiu prioritu, ktorú by som chcel povedať, je podpora športových a kultúrnych aktivít pre našich najmenších. Mojím cieľom je vtiahnuť mladých ľudí, dostať ich od tabletov, od počítačov, veď najmladšia generácia je tá, ktorá môže rozvinúť a posunúť naše mesto ďalej a aktivity a športové aktivity sú tie, ktoré napomôžu jak zdravotne, tak sociálne, respektíve socializovať sa medzi sebou navzájom. Aj už spomínaná karta výhod Trenčana pre každého mladého
bude môcť byť ako vstupenka, či už na krytú plaváreň, ktorá je tu kúsok odo mňa, alebo letná plaváreň, alebo ako som spomínal, zimný štadión a iné aktivity. Športová hala tiež sa bude dať využiť. Jeden z základných cieľov, ktorý si chcem dať, je ponechať otvorené všetky brány našim základným školám so svojimi areálmi, pretože dnes dobre vieme, že doba sa posunula a už nie je možnosť tak, ako za mojich mladých čias, ísť na futbalový štadión, Meriny, Odevy, alebo aj Jednoty, bývalý Apex a ísť si zašportovať. Tých športovísk nie je veľa, je ich málo a preto školy ostanú otvorené a tie priestory, ktoré sa ešte dajú využiť, dostávame a umožníme tým nie len z hľadiska výučby, ale aj voľnočasových aktivít detí naplňať športovými aktivitami. Tí, ktorí nie sú športovo, či už nadaní, alebo teda jednoducho majú záujem aj o iné aktivity, budem podporovať tiež, aby rodiny s deťmi mali možnosť sa stretávať. Máme v Trenčíne Centrum pre rodinu. Máme rôzne skupiny ľudí, ktorí sa majú kde a jakou formou stretávať. Ako štvrté si dávam za cieľ sociálne taxíky. Je to ďalšia vec, je to nič nové, netreba vymýšľať, používané, zabehnuté v rôznych mestách a je to služba, ktorá pomôže nielen ľuďom priamo, ktorí potrebujú samotný odvoz, ale odbremení častokrát aj rodiny, ktoré sú zaťažené tým, že musia zabezpečiť pre svojich blízkych a najbližších odvoz. Sociálny taxík je vec, ktorá nie je problém, aby sme zabezpečili alebo zaviedli aj v meste Trenčín. Skôr než poviem poslednú prioritu, vrátim sa ešte späť k jednej osobnosti, ktorá žila v našom meste, možno ani Trenčania nevedia, bol to Vojtech Nemák. Spomínam ho preto, že to bol tiež človek, ktorý pôsobil v združení a bol dobrovoľný hasič. Presne v roku 1922, 6. augusta, bol zvolený tu v blízko hoteli Tatra, dnešný Elizabeth, za predsedu všetkých dobrovoľných hasičov na Slovensku. Spomínam ho preto, že vďaka patrí aj dobrovoľným hasičom, ktorí tiež sú združení vo svojom spolku, alebo teda v tomto kolektíve dobrovoľných hasiči v Opatovej a v Záblatí. A myslím si, že by sme si mali pripomínať Trenčanov aj v tejto oblasti, ktorí tu u nás žili. Bol to pán Vojtech Nemák, ktorý sa tu narodil, žil, pracoval, zomrel a je tu aj pochovaný. Zároveň touto formou aj prajem všetko dobré Opatovanom k 90. výročiu tento rok, ktoré má dobrovoľné hasičstvo v tejto bývalej samostatnej obci. A keď spomínam Opatovu, tak prechádzam k 5. bodu a to je bod, kde by som si dovolil jednu krátku spomienku. V roku 2014 som inicioval petíciu za výstavbu opatovského chodníka. Bola to petícia, ktorá si myslím, že bola úspešná, pretože sa podarilo vybudovať viac ako 500-metrový chodník a spojiť Kubru si hoď 4 s Opatovou. Vtedy to bola iniciatíva, ktorá mala za cieľ spojme sa a správme túto cestu bezpečnú pre našich chodcov. Spomínam to preto, že dnes prichádzam s iniciatívou a ponukou pre Trenčanov a pre Južanov najmä, ktorých sa to bude týkať. A je to vybudovanie cesty, miestnej cesty medzi sídliskom Juh a Kubrou. Každý vie, že som dlhodobý zástanca obchvatu, juhovýchodného obchvatu, pokračovaním tej cesty, ktorá, respektíve ten obchvat, ktorý je už napočatý, je to most, prvá etapa a pokračovaním okolo juhu. Táto investícia je však štátna, vyžaduje súčinnosť štátnych orgánov a mesto by bolo závislé na tom, ako by pristupovali k tomu. Preto prichádzam s ponukou, spojme juh, Kubru miestnou cestou a to formou predĺženia východnej ulice. Len pár 100 metrov odtiaľ je už komunikácia, ktorá odjakživa slúži dlhé roky, je to cesta do Zábrania a ústí priamo v Kubrej na ulici pred polom. Aj preto si myslím, že vybudovať túto cestu, ktorá bude závislá len na nás, to znamená na našej práci, je to v našom katastri, respektíve v našom meste,
naša investícia a nebudeme sa môcť na nikoho vyhovárať. Ponúkam to ako pridanú hodnotu pre všetkých Trenčanov, lebo zároveň dojde aj k odbremeneniu hasičskej a električnej a aj samotného centra, respektíve Soblahovskej ulice v Trenčíne. Dnes prichádzam s touto iniciatívou Spojme sa a pevne verím, že nemusím dnes zberať podpisy pod petíciu za vybudovanie tejto cesty, ale občania sami rozhodnú, či sú za to, a najmä južania, aby mali nový prístup, pretože ten jestvujúci je z môjho pohľadu už nedostatočný. Je to jeden jediný prístup na naše najväčšie sídlisko v Trenčíne. Na záver by som si dovolil povedať, že Trenčín nie je len o hradbách, o histórii a o spomienkách, ale je o ľuďoch. Tých, ktorí u nás žili, som spomenul, a je najmä o ľuďoch, ktorí tu žijú, a o šikovných ľuďoch. Ponúkam vám, milí Trenčania, kontinuitu tam, kde sa mestu darí. Ponúkam vám prácu tam, kde bude treba zabrať. A preto, Trenčania, spojme sa.